Ja som skúmal priestor severnej terasy Bratislavského hradu, to je vlastne ten veľký priestor za Žigmundovým palácom až smerom k obvodovým hradbám. Jedná sa o veľký priestor a plochu, na ktorej sa podarilo zmapovať viacero stôp osídlenia Bratislavského hradného kopca od najstarších čias, ktorý môžeme datovať do obdobia pred 4,5 tisíc rokmi, teda vlastne na mladšej obdobia, mladšej doby kamennej alebo vlastne záverečnej etapy mladšej doby kamenej, kedy už vrchol Bratislavského hradného kopca bol pomerne husto osídlený ľuďmi, nositeľmi tzv. Boleráskej skupiny badenskej kultúry. Nachádzalo sa tu množstvo kamenných hladených nástrojov, tých sekeromlatov známych, aj rôznych štiepaných nástrojov, nožov, škrabadiel. Musíme si uvedomiť, že v tomto období ľudia ešte nepoznali kov a všetky nástroje potrebné na život museli vyrábať buď z kameňa, teda najčastejšie z kameňa, alebo vlastne z iných materiálov, teda kosti, dreva, kože a podobne. Ďalším obdobím rozkvetu osídlenia na vrchole Bratislavského hradného kopca je staršia doba železná, teda obdobie okolo roku 800 až 400 pred Kristom. Z tohto obdobia sa podarilo odkryť viacero objektov s typickou charakteristickou keramikou. Veľmi zaujímavým nálezom je práve táto plastika nohy, ktorá pochádza buď z neskorej doby kamennej alebo z doby železnej, staršej doby železnej. Je veľmi realisticky stvárnená a vlastne môžeme predpokladať, že slúžila aj ako model alebo vzor na výrobu obuvy. Takisto ale mohla sa využívať pri rôznych hrách alebo vlastne v takom tom nadstavbovom kultúrnom prejave ľudí, či už zvykovom, pretože vidíme, že je tam také uško, ktoré vlastne mohlo byť pripojené k iným častiam, predstavujúci nejakú možno slamenú figúru alebo podobný objekt. Niekedy sa tiež uvažuje, že sa jednalo v týchto prípadoch o votívne dary, ktoré mali priniesť uzdravenie tomu, kto takúto nohu obetoval alebo dal vyhotoviť ako obetu. Ale takto, že je realisticky vyhotovená, tak skôr by nasvedčovalo tomu, že slúžila pri výrobe obuvy. Nastáva obdobie, kedy hradný kopec bol neosídlený a ten najväčší rozkvet zaznamenáva osídlenie v mladšej dobe železnej, teda v tom období, kedy už žili na našom území Kelti a Kelti, ktorí vlastne založili Oppidum, ktorého akropola, teda tá najlepšie chránená časť, sa nachádzala na hradnom kopci, kde vlastne žila nobilita keltskej spoločnosti. Tu sa nachádzame pri nálezoch z mladšej doby železnej, teda z obdobia pôsobenia Keltov v Bratislave. Je tu pomerne zaujímavá kolekcia šperkov. Tým hlavným šperkom pre toto obdobie boli spony, ktoré spínali šaty, podobne ako odevy Rimanov. Boli to náramky, ale veľmi zaujímavý nález je nález zvona, ktorý pochádza priamo z jednej z týchto murovaných stavieb, ktoré sa na Bratislavskom hradnom kopci našli. A jedná sa tiež o import z prostredia rímskeho, neskoro republikánskeho alebo včasnocisárskeho obdobia. Napríklad tiež v Pompejách sa našli podobné zvony podobných tvarov s takými masívnymi liatými závesnými uškami a tepaným telom. Čo bolo tým najväčším prekvapením, to sú vlastne nálezy murovaných architektúr práve z obdobia 1. storočia pred narodením Krista. Sú to vlastne najstaršie murované stavby na Slovensku, alebo môžeme povedať aj severne od Alp v keltskom prostredí, pretože väčšinou doteraz sme mali tú predstavu, že Kelti stavali len z dreva a hliny svoje príbytky, i keď rozmerné a dá sa povedať, že luxusné, tak tu sa stretávame s novou technikou murovanou. V tejto vitrine sú vystavené vzorky rôznych druhov kvalitných maltových dlažieb z rímskych stavieb na hrade, teda na tej akropole. Konkrétne tieto tri
sú priamo z jazdiarne, čiže z tej rímskej stavby 1. My tomu hovoríme rímska stavba, lebo stavba bola postavená naozaj rímskou stavebnou technikou a má všetky tieto znaky, ale nepredpokladáme, že by Kelti mali sami takýchto remeselníkov, ale vzhľadom na to, že mali také bohatstvo, čo dokazujú zlaté strieborné mince, tak si mohli dovoliť doviesť, respektívne objednať takýchto staviteľov z Rímskej ríše. No a na týchto dlažbách je zaujímavé vidieť, že vlastne sú to teda z kvalitnej maltoviny, ktorá obsahuje vápno a dlažby ako na tých výbrusoch, na takých rezoch je možné vidieť, že sú ako z dvoch vrstiev. Tá spodná vrstva je robená z drobných okruhliakov a tá horná vrstva je z takého drveného kameňa a tá je vlastne taká nepriepustná. Čiže oni boli aj vodotesné tieto dlažby a teda okrem kamienkov obsahovali aj také tesery, biele kamienky, ktoré vlastne vytvárali určitý vzor a takisto množstvo črepov vlastne antických, či už z amfor alebo z nejakých iných už rozbitých nádob, takže také sekundárne využitie. No a zachovala sa nám aj omietka kvalitná, dokonca v tej ďalšej vitrine je vidieť aj farbivo modré a analógie máme z Rakúska, tiež z takého keltského opidana Magdalensbergu. Možno je to taká tajná túžba, či už každého archeológa alebo človeka, že objaviť niekedy nejaký zlatý poklad. Práve tá poloha, kde sa našli tieto zlaté mince, bola na ploche bývalej barokovej jazdiarne z čias Márie Terezie a už tá plocha samotnej tej jazdiarne bola veľa razy prekopaná, proste zničená, takže sa tam presúvali haldy zemín, takže bola dosť malá pravdepodobnosť, že niečo ozaj vzácneho tam nájdeme, tak napriek tomu, že sa podarilo objaviť vlastne základy kamennej architektúry z čias Keltov, z čias 1. storočia pred našim letopočtom, ale postavené rímskymi staviteľmi a vlastne na dlažbe vchodu do domu, jednej teda tejto stavby, sa podarilo na tej dlažbe objaviť poklad roztrúsených zlatých mincí, tak to bolo ozaj prekvapením. Sú to vlastne zlaté statéry, razené niekedy okolo roku 80 pred našim letopočtom a čo je na nich výnimočné, že sa po prvýkrát objavujú vlastne v Bratislave takéto zlaté statéry s vyrazeným nápisom Biatek. Biatek poznáme toto meno už zo strieborných mincí, tzv. tetradrachiem, ktorých sa našli veľké množstvo doteraz, ale na zlatých minciach sa u nás v Bratislave ešte nenašli. A poprvýkrát vôbec objavujem meno nonos na zlatých minciach. A tie 4 nonosy sú hore na tej sklenenej doštičke. Takže vlastne máme poprvýkrát taký dôkaz, že okrem strieborných mincí s nápismi Biatek a nonos, čo boli pravdepodobne vlastne dvaja, či už spoluvládcovia, ktorý jeden sa staral o nejaké tie politické záležitosti a druhý o hospodársky chod ako krajiny, tak podľa vzoru vlastne Galov vo Francúzsku, nám to popisuje Gaius Julius Cezar vo svojich zápiskoch o vojne galskej, takže niečo podobné si predstavujeme, že bolo alebo fungovalo aj u nás. Takže tieto zlaté mince sa našli spolu ešte so sklenenou nádobkou, ktorej črepy máme tu. A vlastne je to rímske sklo, dnes už ho majú ľudia možnosť vidieť po zreštaurovaní. Máme z neho okraj, spodok a časti toho tela. A zatiaľ to je len taká hypotéza, že či tie zlaté mince neboli v tej sklenenej nádobke. Nepoznáme nejaké analogie, kde by niečo bolo podobné, ale tá nálezová situácia hovorí o tom, že boli vlastne spolu. V strede je pečatná schránka, ktorou chránili Rímania vlastne pečate na dokumentoch. No a táto pečať je tiež z 1. storočia, analogie máme tak z polovice 1. storočia pred našim letopočtom, takže všetky tieto nálezy, ktoré tu vidíte vo vitrine, sú vlastne pred 2000 rokov a sú dôležitým svedectvom toho, že tu tí Kelti, ktorí vládli alebo žili, mali ozaj
veľkú moc a hlavne styky, či už diplomatické alebo obchodné s Rímskou ríšou. Ďalším dôležitým rímskym importom boli rímske amfory. Našli sme na hrade dva typy takýchto amfor, a síce jedny, ktoré boli vyrábané v Itálii, niekde v oblasti okolo dnešného Neapola, a potom veľkú väčšinu z Jadranu, alebo teda z okolí práve tej Aquilei, ktorú som spomínala. No a tieto amfory, ktoré sú aj vo vitríne, ako vidieť, sú proste veľmi kvalitnej keramiky vyrobené a veľké množstvo takýchto fragmentov, by sa nedalo povedať, dosť veľkých kusov vlastne amfor sa našli v zásypoch budov tých ako rímskych stavieb, čiže vlastne už sú takým svedectvom toho zániku existencie toho Opida. Pretože tiež sa tu nachádzajú aj mince nie keltských razieb, či už sú to rímske republikánske mince, tie väčšie medené, alebo veľmi zaujímavý a strieborný grécky peniaz z mesta Apolónia ad Irhachion v dnešnom Albánsku, ktoré práve vstúpilo do dejín v období občianskej vojny, kedy bojoval Cézar s Pompejom práve v blízkosti tohto mesta. Je zaujímavé, že práve odtiaľto sa nachádza minca tu na našom území, na území bratislavského Opida, pretože tieto mince sa po roku 30 pred Kristom už nerazili. Nachádzame sa v časti, ktorá je venovaná Veľkomoravskému bratislavskému hradisku, ktoré vzniklo v 9. storočí. Bolo významným centrom na strednom Dunaji, významnou pohraničnou pevnosťou a vlastne archeologický výskum v prvom rade dokázal jeho existenciu tým, že bolo doložené opevnenie tohto Veľkomoravského hradiska a samozrejme ďalšie nálezy súvisia s nálezmi svetských stavieb a sakrálnych stavieb. A práve tu v tejto vitrine po ľavej strane sa nachádzajú fragmenty interiérových omietok, ktoré pochádzajú z Veľkomoravského kostolíka, baziliky, ktorú postavili v priebehu druhej polovice 9. storočia a vlastne v tomto bratislavskom regióne spolu s kostolíkom z Devinského hradu patria medzi najstaršie sakrálne architektúry. Popri tomto kostolíku sa intenzívne pochovávalo, v podstate od 9. po 12. storočie a vlastne akýsi priemed tých nálezov z tohto pohrebiska je prezentovaný v tejto vitrine. Sú to nálezy z hrobov, či už ide o, teda po väčšine o šperky, gombíky pozlatené z 9. a zlaté z 9. storočia, ostrohy z 9. storočia. Ten mladší horizont je potom reprezentovaný nálezmi týchto esovitých záušníc a náhrdelníkov z horizontu 11. 12. storočia. Pochádzajú zo staršieho archeologického výskumu z rokov 1958 až 1968 a sú v zbierkach Archeologického múzea. Nálezy pochádzajú z hornej východnej terasy. Priamo sa dostávame k nálezom, ktoré už pochádzajú z nášho archeologického výskumu z rokov 2008 až 2010. Ide o nálezy z nádvoria. A samozrejme aj štruktúra tých nálezov zodpovedá funkcii toho priestoru, ktoré v tej dobe 11. až 13. storočia priestor nádvoria plnil. Bolo to vždycky verejné zhromaždisko, priestor slávnostnejší, verejná plocha, kde sa zhromažďovali proste ľudia, respektíve obrancovia hradu. Ide zvyčajne o mince z horizontu 11. 13. storočia. Tie mince sú väčšinou uhorské, arpádovské. Najstaršia minca je minca uhorského kráľa Šalamúna z polovice 11. storočia. Mladšie pochádzajú z prvomu 11. a 12. storočia a sú to anonymné denáre uhorských panovníkov. Medzi také veľmi zaujímavé, respektíve vzácne nálezy patrí nález tejto kráľovskej panovníckej pečate, ktorá tiež pochádza vlastne z nádvoria Bratislavského hradu.
Podľa všetkého sa jedná o import z Byzancie. Ešte bližšie nejaké posúdenie tohto nálezu neprebehlo, takže nevieme presne, ktorému cisárovi patrí, ale odhadujeme zatiaľ, domnievame sa, že ten nález pochádza z horizontu zhruba 11. 12. storočia. Veľmi zaujímavé je to bronzové kovanie, tiež tak z horizontu 11. 12. storočia, o ktorom si tiež myslíme, že môže ísť o predmet